Nie je na to sa schutí naživo zasmiať. Nenahradí to žiadny smajlík ani zábavný obrázok. Ale pre mnohé deti, ktoré sa ocitli na kraji spoločnosti a v ťažkých časoch, môže byť niekedy aj taký smajlík viac ako nejaký hmotný dar. A mnohé tieto deti našli nových priateľov, ktorým boli ochotní venovať svoj čas a energiu a vďaka tomu našli nový zmysel a cestu života. A vy môžete pomôcť. Tak nemajte len silné reči a venujte svoje 2% deťom. Nadácia pre deti Slovenska. Už 23 rokov pomáha tým najmenším.